Ahoj, Patrik Gondo. Dnes vám ukážem na predaj pekný rodinný dom v obľúbenej obci Lastomír, a to iba na skok od mesta. Vítaj na tejto ochutnávke. Takže, ak vás zaujímajú ďalšie informácie, alebo si chcete dohodnúť prehliadku, tak mi zavolajte alebo napíšte. Moje telefónne číslo je 0907 888 149. Majte sa fajn.